Tak si to predstavte, vážení poslucháči. Nemeckí vedci údajne priniesli jasný dôkaz o tom, že život po smrti nie je žiadna fikcia, ale že ide o realitu. Jednoznačnú odpoveď malo v tomto smere priniesť vedecké dokazovanie na vzorke zhruba nejakých 950 dobrovoľníkov, s ktorými vedci pracovali počas 4 rokov. Tým psychológov a lekárov z Technickej univerzity v Berlíne mal na konci augusta minulého roka preukázať pomocou klinického sledovania existenciu života po smrti. Na uvedenie dobrovoľníkov do stavu klinickej smrti mali použiť zmes najrôznejších liekov, adrenalínu a dimetyltryptamínu. To všetko bolo vlastne určené k tomu, aby telo prežilo klinickú smrť a proces oživovania, aby prebehol bez akéhokoľvek poškodenia organizmu. Telo dobrovoľníkov malo byť následne uvedené do komatického stavu ďalšou zmesou liekov, ktoré museli byť filtrované ozónom, nachádzajúcim sa v krvi každého dobrovoľníka počas procesu oživovania po 18 minútach klinickej smrti. No a ako sa uvádza v tej správe, z ktorej vám teraz čítam, tak tým vedcov na čele s doktorom Bertoldom Ackermannom sledoval a následne zostavil svedectva všetkých dobrovoľníkov, pričom všetci do jedného mali nejaké spomienky na obdobie v čase svojej klinickej smrti. Zážitky ich samozrejme boli rôzne, no v podstate väčšina hovorila o podobných skúsenostiach. Najviac spoločných zážitkov bolo odlúčenie od tela. Ľudia, ktorí teda boli testovaní, tak uvádzali, že zažili pocity levitácie, teda akéhosi vznášania sa. Ďalej opisovali dokonalú harmóniu a akési odpojenie sa. Zároveň sa mnohí zhodli v tom, že pociťovali úplný pokoj, bezpečie, teplo a v neposlednom rade aj prítomnosť slovami ťažko popísateľného svetla. Zverejnenie výsledkov podľa vedcov malo rozvíjať veľké diskusie a v tejto súvislosti stojí ešte za zmienku jeden fakt, a síce, že tí samotní spomínaní dobrovoľníci, tých necelých 1000 dobrovoľníkov, mali byť rôznych vierovýznaní od kresťanov cez moslimov, židov, hinduistov až po ateistov. Podľa toho, že boli teda takéhoto rôzneho náboženského vyznania až teda po ateistov, tak vedci z toho usúdili záver, že náboženstvo teda nemalo žiaden vplyv na výsledky tohto testu. No a vedec Ackermann, ktorý teda za týmto všetkým mal stáť, na záver skonštatoval, že áno, život po smrti existuje a vyzerá to tak, že platí pre každého. Príjemný dobrý deň, vážení poslucháči. Som rád, že ste si aj v toto nedeľné popoludne našli čas na počúvanie Rádia Slobodný vysielač. Začína sa relácia o slobode v Slobodnom rádiu, pre ktoré počúvanie vás v tejto chvíli víta z Banskobystrického štúdia Boris Koroni. Začal som takým kontroverznejším úvodom, ale to preto, lebo našim dnešným, možno pre niekoho naozaj kontroverzným rozprávaním, ideme nadviazať na sériu tém, ktorým sme sa vlastne venovali v posledných dieloch tejto relácie a ktoré akoby predznamenali toto veľké, možno nie, ale ja to tak cítim, že také veľké finále v podobe témy tej dnešnej, ktorú máme pre vás pripravenú, a to je téma život po smrti. Z mojej strany hádam na úvod stačí, toľko teda informácie odo mňa. A poďalšie si v tejto chvíli už ideme do bratislavského štúdia, pretože tam by v tejto chvíli, verím, že už netrpezlivo mal čakať a hlásiť sa o svoje slovo pán doktor Peter Marman, univerzitný psychológ. Uvidíme, či všetko funguje a či sa počujeme. Dobrý deň. Dobrý deň, príjemné nedeľné popoludne. No, my vás počujeme dobre. Pán Boris, aj posluchačom. Ďakujem pekne, my vás počujeme dobre. Vy ako bezozvený či zozvenou to máte? Tentokrát je to úplne bezozvený. No tak to je výborné, to je krásne. Dúfam, že to takto ostane. Čo najdlhšie, pokiaľ možno počas celej relácie. Dobrý deň samozrejme ešte raz aj vám, vážení poslucháči. Platí to, čo vždy. V prípade, že budete mať chuť sa do tejto našej diskusie zapojiť, tak samozrejme najlepšie mailovo cez adresu studio@slobodnyvysielac.sk, cez našu stránku v sekcii FAQ a kontakty. Vyplníte krátky formulár aj s otázkou alebo názorom.
A v neposlednom rade teda v závere relácie, alebo v tej druhej časti relácie samozrejme môžeme zobrať aj nejaký ten telefonát, ak bude na čísle 048 381 0101. Je skôr ako sa pustíme do debaty, prišiel mi tu jeden mail, pán Marman, ešte pred samotnou reláciou, tak ho hneď prečítam, lebo nie, potom mám obavu, že už nebude naň veľmi čas. Napísal nám poslucháč, že dobrý deň, nechcem veľmi narúšať pripravenú podobu a obsah relácie, len sa informatívne opatrne pýtam, či už má pán Marman vybudovaný aparát na aspoň čiastočné zodpovedanie otázky z decembra 2015, vtedy sa vyjadril, že si ešte treba počkať, až bude mať ten aparát vybudovaný. A teda poslucháč nám ďakuje za všetky relácie a čas strávený prípravami, podkladmi a tak ďalej. Niektoré relácie by vydali podľa neho aj na knihu. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, aparát no, ešte nie je dobudovaný. Ešte stále nie je, no tak to bude ale riadna stavba, keď ju dokončíte. No by sa vám to potom nezosypalo, ten aparát celý. Smerujem vlastne k motivácii tých oligarchických štruktúr. Dobre, čiže myslíte na to, nie je to tak, že to išlo celé. To, dobre, to, dobre. Takže verím, že ste teraz v tejto chvíli poslucháča potešili, že to nešlo dostratené, ale že ešte stále sa ten aparát buduje. A keď teda bude dobudovaný, tak samozrejme dáme potom o tom reláciu. No, ideme k tej našej dnešnej téme. Ja by som sa ešte najskôr vyjadril k tomu výskumu, čo ste hovoril na začiatku. No to som sa vás práve chcel teraz opýtať. No a ja sa priznám, ja ho nepoznám. No. Ale niekoľko faktov je tam pre mňa príliš takých akože neuveriteľných. Za prvé, že čo na to etická komisia, že uvádzať niekoho do stavu vlastne klinickej smrti, to by podľa mňa dnes akože neprešlo cez etické komisie. No. Oživovanie do 18 minút, to je nonsens. A že všetci si niečo pamätali, to tiež sa mi nezdá, takže bral by som to veľmi opatrne. Takže ste ale priznám sa, nepoznám ten výskum. Ste ma v podstate obehli, lebo to som sa vás práve chcel opýtať, že ono vždy sa z času na čas takéto a podobné informácie objavia. Toto je asi informácia, kde si z konca roka 2015, ale keď si proste zadáte slovo, ja neviem, život po smrti a výskum alebo niečo podobné, tak tých článkov na internete je strašné množstvo podobného druhu, že vedci niečo dokázali, či už teda život po smrti, či už existenciu duše alebo niečo podobné. A ja som teda chcel práve povedať to, že pre mňa to znie dosť až tak neuveriteľne. A až by som to teda zaradil kdesi ku hoaxom, tak som sa chcel spýtať, ako to znie vám, tak už ste mi vlastne odpovedali, že tiež by ste pred takýmito vecami skôr upozornili, že pozor, že opatrne, že toto asi nebude veľmi pravda. Tých výskumov ohľadom klinickej smrti je veľa. Samotná klinická smrť ešte neznamená, že je niečo po smrti, lebo tam tá škála vedomia je v podstate málo preskúmaná, respektíve je veľmi široká a to, že sa niekto späť vráti k svojmu bežnému vedomiu zo života, že ho skrátka oživia, ešte nemusí samozrejme znamenať, že je nejaký život po smrti. On môže znamenať, že to vedomie bolo silno zúžené a človek vie prežiť aj také stavy, kde mu tie základné funkcie nefungujú. No, ja som to z tohto pohľadu by som to bral opatrne. Ja si myslím, že je to akoby taká doplnková informácia, ale sama o sebe ešte vlastne veľa toho neznamená. Myslím, že takým najväčším priekopníkom v tomto smere bol Raymond aj Moody, ktorý napísal tú veľmi známu, to bol taký bestseller, knihu Život po živote, kde práve opisoval skúsenosti ľudí z klinickej smrti, a teda, že to nebol jeden človek, ale mal sériu ľudí, s ktorými potom on robil rozhovory a oni sa vzácne vlastne zhodovali v týchto zážitkoch, len aj samotní lekári hovoria presne to, čo ví, že to môže byť ako zmenený stav vedomia, ktorý vlastne prichádza v čase tej klinickej smrti, že to ešte teda nemusí dokazovať samo o sebe existenciu druhého sveta, ako to hovoríme. A ja už len dodám, asi som to v niektorej z našich relácií spomínal, že ja ešte v čase, keď som robil teda v kresťanskom rádiu Lumen, tak som si raz vybral takúto tému život po smrti. A vtedy som si aj doviedol nejakú pani z hospicu, ktorá teda evidentne teda zažila podobných situácií dosť veľa. Ale čo som bol sám prekvapený, ja som čakal, že
že tieto skúsenosti ľudí s klinickou smrťou, že to bude pre cirkev akoby potvrdením toho, že ten život po smrti existuje, že práve oni budú veľmi radi, keď sa takéto niečo dokáže. Ja som ostal ako prekvapený, keď ako samotní ľudia z prostredia cirkvi mi povedali, že tieto skúsenosti a takéto zážitky nemožno vnímať vôbec ako dôkaz existencie života po smrti, že skôr práve sa aj samotná cirkev pripája skôr k názoru vedcov, teda tých vedcov, tých lekárov, ktorí hovoria, že to je zmenený stav vedomia, že toto neznamená, že je to potvrdenie existencie druhého sveta. Čo mňa teda prekvapilo, ja som čakal, vravím, že skôr cirkev bude hovoriť, že áno, vidíte, tu máte dôkaz, aha, takto to naozaj, ako sme tvrdili, a oni vravia, nie, nie, v tomto smere budú mať pravdu skôr lekári, lebo ako sa aj v Biblii píše, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, takže človek, že za svojho života ani nejak inak nemá šancu nikdy vidieť, ako to tam na tom druhom svete naozaj vyzerá. No ale napriek tomu všetkému, pán Marman, vy ste si dali dnes taký názov, že život po smrti. Ako to máme pochopiť? Vy nám dnes tu chcete to dokázať, že to existuje, alebo ideme o tom špekulovať, alebo ako to vlastne bude dnes? Samozrejme, že nie. Netreba to brať ako dôkaz. V princípe my budeme pokračovať v dokončení toho, čo sme začali minule. Mm-hmm. Ale samozrejme to s tým úzko súvisí. Ja som aj rozmýšľal, že či som to s tým názvom akože tak neprehnal. Ale som si povedal, že už k tým názvom, čo tam dávam tých relácií, že toto už ma nezachráni. Tak posledne to bolo o Prahu. Bol Prah. Budeme pokračovať v tom, čo sme minule nedokončili a trošku si to rozvedieme. A na druhej strane s tým názvom to bude úzko súvisieť. Ale rozhodne to netreba brať ako nejaké dokazovanie niečoho. Hej. Dobre, no tak asi by sa patrilo trošku naozaj zbilancovať tú predošlú reláciu, ako hovorím, volala sa, že Prach. My sme ani nie len v tej, ale ešte aj v tých reláciách predtým v podstate sa bavili o tom, tak sme tak nahlas rozmýšľali, že keby teda ten život po smrti existoval, že čo by si človek tam so sebou mohol zobrať a čo naopak nie. No a teraz akože skúste to trošku asi tak širšie rozšíriť túto moju takúto neokrôchanú myšlienku, alebo teda zhrnutie z toho predošlého diela. Možno presne tak pre ľudí, ktorí to nepočúvali, aby teda potom sme plynulo nadviazali. No. No, mal som to aj v úmysle presne, tak ako ste to povedali, tým sme sa zaoberali, čo sa z nás po smrti nezostane. A dnes si tak naznačíme, že čo by teda zostať mohlo tiež, ale dokončíme si to. Je to taký mentálny experiment, ale z toho vlastne psychologického poznania mainstreamového, aj keď je uplatnený, tak netradične. Skrátka, predpokladali sme, že je tu možnosť, že z nás po smrti niečo sa stane, že to telo sa rozpadne, ale že týmto teda nekončí a my pokračujeme ďalej. Že teda to naše telo je akýmsi prostriedkom, avatarom alebo surogátom pre dušu, ducha, objektívnu mysel, pole, nehmotnú entitu, skrátka nech si tam posluchači dosadia čo chcú. Abstrahovali sme aj od reinkarnácie, rátali sme so zmysluplnou kontinuitou všetkého, čo sa dá, čo na prvý pohľad môže vyzerať jednoducho, ale také jednoduché to nie je, keď sa na to človek tak psychologicky podrobnejšie pozrie. Lebo to nie je len to, že by sme prišli o telo a teraz by to nerušene pokračovalo ďalej, tak ako si tu my veselo žijeme. Ale my by sme prišli o veľa časti tej našej psychiky a o významnú časť našej seba identity. Lebo tie psychické procesy jednoducho majú svoju nadväznosť. Kto počúval tú predchádzajúcu reláciu, tak už celkom si vie utvoriť názor, o čom hovoríme. Áno. Takže No jednoducho povedané, skúsil by som to do takého príkladu zhrnúť, že tým, že by sme prišli o isté orgány, to sa musí potom nutne, ak teda predpokladáme, že je ten druhý svet, na ktorý potom sa ide, tak nutne sa to potom musí nejakým spôsobom prejaviť. Napríklad v tom, že ak si myslíme, že by sme na druhom svete, ja to budem tak volať, na druhom svete videli
to, čo vidíme tu teraz očami, tak to by nebolo možné, lebo my tie oči vlastne by sme tam nemohli mať so sebou. Ako proste nevieme si ich tam zobrať, lebo tie ostávajú na zemi. Čiže že to hovoríte, že to by bolo celé nejaké úplne iné, lebo my by sme boli v inom stave bez tých orgánov, ktoré tu máme a ktoré nám umožňujú vidieť, počuť, cítiť, tie si proste tam so sebou zobrať nemôžeme. Čiže celé by to bolo trošku iné. No. Dosť iné, tak. Pretože ono sa, my si to tak neuvedomujeme, ale s tým našim fyzickým telom, ktoré sa tu rozpadá, sa rozpadnú aj naše zmysly a tých je celkom dosť. No. Zrak, sluch, vibrácie, čuch, chuť, tlak, teplo, chlad, bolesť, pohyb, rovnováha, poloha, trávenie, dýchanie a tak ďalej sme si ich vymenovali, je ich celkom dosť. Tieto zmysly nám to telo sprostredkováva. No a tým pádom už len ten zrak, keby sme si tak ako rozobrali, tak máme na druhom svete oči a teda asi to nebudú komorové so sietnicou na zachytávanie svetla, lebo tam asi nebude také svetlo, ako je tu fyzikálnej povahy. Alebo že ako tam vyzeráme, máme tváre, teraz ktoré tie človečenské, alebo tie, čo, povedzme, neandertálci, čo mali, alebo evolúcia evidentne tu bola. Mhm. Takže je tam gravitácia, nie je tam gravitácia. Takže sme si rozobrali, že s tými zmyslami je veľký problém. Jednoducho tie odídu. No, podobne je to aj s vôľou. Tam je tiež problém, že máme kopu takých reflexov, ktoré sú pripravené na žitie, na život teda vo fyzickom svete. Od tých jednoduchších, ako je uchopovací reflex, sací, trávenie, vylučovanie, podobne. K takým tým trošku zložitejším, ktoré sa objavili v evolúcii, napríklad cerenie zubov a my sme si hovorili, že teda sú v nebi zuby, lebo tie sú evidentne vytvorené na rozomielanie fyzické potravy, že čo sa tam potom je a tak podobne. Na druhú stranu sme si ale pri vôli povedali, že takú tú vôľu, ktorú si vydobijeme zo svojho vnútra, nejakú nezlomnosť v tom význame, ktorý mal napríklad ako Franco podobný psychológovia, tak to asi by bolo asi ťažké predpokladať, že to by bolo asi také nespravodlivé, že by sme to mali stratiť. Keby sme si zhrnuli teda tú senzoriku a motoriku, tak zmysly strácame úplne a čas vôle jednoducho úzko súvisí s fyzickým svetom a jeho zákonmi fungovania. A to znamená, tam by s tým bol veľký problém na tej druhej strane, ako ju voláte. Potom sme si prešli pamäť a učenie. Veľmi mnoho z toho, čo sa naučíme, je vhodné len pre fyzický svet. Všetky spomienky založené vyslovene na telesnosti, jazda na bicykli, chôdza, plávanie, šoferovanie v aute a podobné. Zvyky, ktoré máme, také tie bežné, že chodívame spať, lebo sa stmieva a zase je potom svetlo, čiže cirkadiálny rytmus. Ale sú aj zvyky, ktoré sú založené na slasti, respektíve vyhýbanie sa prežívaniu bolesti. Povedzme to jedlo, alkohol, cigarety, drogy, sexualita, ale aj tie rafinovanejšie, že športy, adrenalinovky a podobne, alebo koníčky, že internet, Facebook, do kina chodíme a tak. To sú všetko vlastne také veci, ktoré sme sa my naučili, povedzme sa vo zvykoch, očakávame to, napĺňajú nás, ale asi ťažko očakávať, že na druhej strane bude nejaké kino, v ktorom budú premietať aktuálnu hitovku. A to je vlastne problém, ste vtedy hovorili. Že to sme hovorili, že to je problém, že keď tie zvyky nebudú mať vstupné podnety, lebo sú založené na zmyslovej realite, tak sa to potom nutne musí prejaviť v tom emocionálnom rozložení tej novej realite. A to by tak takže trošku mohlo byť to peklo, nie? Že no sme si tak naznačovali, no, že nejaký taký ten očistec, respektíve peklo, podľa toho, aká veľká bola tá závislosť. Mm. Celé oblasti pamäti nám tým pádom môžu byť zbytočné. Väčšina z toho, čo dnes konzumná kultúra produkuje, oceňuje, lebo sme príliš ponorení do tej zmyslovej reality, tak to môže byť problém. Ale naopak zase také tie veci, ktoré sme sa naučili o tom poznaní, ako funguje svet, to takéto ideové poznanie, to sa nemusí stratiť.
tiež také tie sociálne zručnosti, komunikácia, predpokladajme, že nejaká forma komunikácie medzi ľuďmi je možná. A z tohto pohľadu asi najlepšie je pamätať si to, čo je večné, čo sa časom nemení, nejaké univerzálne pravdy, etiku, ktorý sa koniec koncov kombinuje, to sociálne a ideové. Takže toľko k pamäti. Potom sme si ešte rozoberali emócie. My máme jednoducho potrebu zažívať nejaké emócie. Ak nám zostanú emócie, čo je tiež teda časť nášho učenia, to veľmi cenná, ktorá súvisí s našim ja. Emócie sú totiž to tie, čo nás tak individujú. Tak potom je tu otázka, že cez aké podnety sa táto potreba emočná náplňa, že či tie, ktoré sú tie fyzické, alebo tie, čo sú tie nefyzické. Alebo tie, cez tie fyzické podnety, aj sme si to teraz tu naznačili pri tej pamäti. Keď sa nám stalo zvykom, že zažívame teda slasť, keď jeme, pijeme, fajčíme, portujeme, sa milujeme, sme obletovaní, atraktívni a tak podobne. Jednoducho, keď nám tieto podnety chýbajú, lebo sú, prichádzajú z toho fyzického sveta a my to fyzické telo už nemáme, tak potom jednoducho výsledkom musí byť, že musíme zažívať deficit. Mm-hmm. A silný emočný, podobne ako v snoch si to môžu poslucháči možno predstaviť, že po niečom túžia, ale nevedia to dostať, tak sa nám to môže stať vyslovene krízňou, pričom vlastne to naše fyzické telo ešte aj tlmí, akoby to prežívanie tých citov, to vidno napríklad na snoch. A keď snívame, tak sme akýsi taký citlivejší, tie emócie môžu byť prežívané oveľa intenzívnejšie. Takže tu sme spomínali tie náboženské koncepty očistec alebo orientálna kámalovka, že to by s týmto mohlo súvisieť. Tak, ale máme tie emocionálne potreby naplňané cez tie nefyzické akoby podnety, cez nejaký myšlienkový obsah. Povedzme pri cnostiach, morálke, etike, estetických a intelektuálnych citoch, ktoré nie sú vyslovene vyvolávané fyzickou stimuláciou. No tak potom na rozdiel tých nižších emocií to všetko... To bolo prenosné. Tak, to by malo byť prenosné. Aj, to áno, sa dá tak zobrať zo sebou hore. No. Sme si tu aj spomínali to rozdelenie tých vyšších emócií. Ja to zopakujem, že to sú tie, ktoré má len človek, sú vyvrcholením filogenézy, vo vývine dlho trvá, kým si človek vyvinie ak vôbec. Musí byť pri nich aktívny. Nie sú pri nich vykryštalizované tvárové výrazy, nemajú vykryštalizovanú látkovú odozvu v tele. Takže sú také, z týchto charakteristík vo všetkých vyplýva, že sú také oveľa menej viazané na to fyzické a tým pádom to sú horúci adepti na ten prenos. A potom sme si rozoberali predstavy. Pardon. Niekto by mohol totiž to povedať, je to v tých ezoterických kruhoch hlavne také populárne, že vlastne my môžeme vidieť na tej druhej strane predstavami. To znamená ako v sne. Tak, kde nemáme tiež oči. Kde nemáme tiež oči. A že teda po smrti žijeme v predstavovom svete. Lebo ako sa hovorí, spánok je mladším bratom smrti. A teda toto by bolo aj také, že človek by mal aj dostať nejaké indície, že, alebo možnosti k preskúmaniu, že ako by to tam mohlo vyzerať. No a tak tu sme sa vlastne pristavili podrobnejšie, aby som to rád ešte dnes rozvinul a doplnil to, čo sme povedali v minulej relácii, lebo je to, opakujem, taká populárna predstava v tých ezoterických kruhoch. Niečo na spôsob, že však veď stačí lucidne snívať a už som na druhom svete. Automaticky. No a tu si treba ujasniť, že to vlastne ešte nemusí nič znamenať. Lebo ja v sne môžem mať celé príbehy stretnutí s inými ľuďmi alebo dokonca s inými bytostiami, ale v skutočnosti to môže byť hra môjho nevedomia. Tu je dôležité klásiť také elementárne otázky. Aké poznanie totiž to získavam? Sú to kvalitatívne nové poznatky, ktoré som predtým nevedel?
ktoré ma, alebo som tak netušil, že nečakali náhodou v tom nevedomí a ten sa nich vlastne len tak akoby umožnil vyplávať. Obsahujú tie poznatky, to poznanie aj nejakú overiteľnú faktografiu, najlepšie o fyzickom svete, niečo také praktické, čo zlepší tento svet. Zvedel som sa niečo z chémie, fyziky, techniky, o zvieratách, rastlinách, chorobách, psychike ľudí či spoločnosti. A hlavne je to kombinovateľné s tým vonkajším konvenčným poznaním. Lebo môže sa stať, že to môže byť len také izolované vlastne kúsky poznania, de facto s ničím nekombinovateľné. Nejaké také poznanie takého duševného typu, že mali by sme byť dobrí a tak podobne. Variácie vlastne tohto. V takom prípade by to mohla byť len naša vlastná fantázia, ktorá nám manifestuje v nových obrazoch to poznanie ako niečo vonkajšie. Ale v skutočnosti sa de facto nedozvedáme nič kvalitatívne nové, čo by sme predtým nevedeli. Skrátka, hrozí tu riziko, že môžem chodiť v snoch do anielských, božích, najvyšších škôl, doplňte si vlastne, čo chcete. A nemusíte sa dozvedieť nič, čo by ste predtým už nevedeli alebo netušili. Kde vlastne to nevedomie to len zabalilo do takého efektného obalu, ale vlastne v skutočnosti to nie je nič mystické. Ako sa hovorí, dôveruj, ale preveruj. Takže ja by som rád vlastne v tých predstavách trochu povedal také z toho psychologického poznania, že niečo by som tam vytiahol z tej psychológie. Čiže na tú tému, že teda, či môžeme vnímať vlastne tými predstavami. No tam sme si hovorili, že teda tie predstavy sú budované na základe skúseností z fyzického sveta. Hovorili sme si, že taká evidencia toho je, že takí ľudia, čo nevidia, nevidomí, takí, čo sa ale narodili nevidomí, alebo vlastne veľmi skoro a veľmi slabo mali tú, veľmi skoro túto schopnosť prišli, alebo ju mali veľmi slabo rozvinutú, tak tí u nich nevidujeme jednoducho zrakové sny. A to znamená, že asi ani po smrti by nemohli tak klasicky zrakovo vnímať. Takže toto je jedna vec. Druhá vec je, že sa robili experimenty s predstavivosťou v psychológii, kde sa vlastne významne experimentovalo s predstavami tak, aby sa zisťovalo, že aké sú povahy. Dala sa tá otázka, že či do akej miery sú oni podobné, respektíve viazané na vnímanie. Takže robili sa mentálne rotácie, k takej psychologickej klasike patrí experimenty Shepharda a Metzlerovej, kde na ľavej strane máte pred obrazovkou sedíte ako probant a na ľavej strane máte vzor, nejaký 2D alebo 3D útvar. Na pravej strane je podobný, ktorý je zarotovaný. A ktorý je čo? Zarotovaný? Je otočený. Je otočený o nejaký úhol. Môže byť kľudne otočený o 180, o 120, o 90. A vašou úlohou je povedať, že či je to úplne identický obrázok. Že či to náhodou není, povedzme, zrkadlový obraz. A teraz tieto experimenty sa robili, no a zistilo sa, že čím o väčší úhol je ten obrázok zarotovaný, tým dlhšie trvá tá odpoveď probandov, že či tam tá rotácia je, alebo či, teda, že či je to identické, alebo nie. Je tam dokonca úplne lineárny vzťah, okoľko je vlastne otočený ten obrázok, o toľko dlhšie trvá kým odpovie. Kým odpovie. Skrátka, dobre, vidno z toho celkom presvedčivo, že ľudia si ten obrázok jednoducho v mysli rotujú a koniec koncov to aj vypovedajú potom podľa tých osobných výpovedí, že si to jednoducho rotujú. No a skrátka tá rotácia, čím je väčší uhol, tak tým dlhšie ona trvá, kým si to tak ľudia dajú na to miesto.
tak vlastne ubehne ten príslušný čas. Preto je tam vlastne lineárny vzťah. Čiže z tohto pohľadu pri takýchto experimentoch, pri mentálnych rotáciách je tam naozaj vlastne vidno, že ten človek postupuje analogicky, ako keby to robil vo fyzickej realite. Porovnávali sa navzájom veľkosti predstav. My sme si to už aj minule spomínali, to boli koslinové experimenty. Ja som to len tak letmo spomenul. Tiež rovnako patria ku klasike psychologickej. Čiže porovnával páry zvierat v mysli, teda u probandov, slona a králika, králika a muchu, králika a muchu veľkú ako slon a králika a slona veľkého ako mucha. A naschval to tak, ako vlastne špecifikoval, aby bolo vidno tie zákonitosti. Takže bolo treba porovnať si v mysli králika a muchu, ktorí sú vlastne jednoducho vedľa seba. Schválne si to môžu poslucháči vyskúšať, že máte vedľa seba králika a malú muchu. A teraz si prejdite presne ten tvar mušej hlavy. Že akú hlavu má tá mucha? No tak veľká väčšina tých probandov reportuje, dá sa to aj časovo odmerať, že kým sa dostanú k tej mušej hlave, tak si vlastne tak zazumujú, musia sa tak priblížiť k tej muche, tým pádom prídu do dostatočnej miery detailu a vtedy si môžu akoby pozrieť v tej predstave tú hlavu tej muchy malej. Koslin hovoril, že môžeme to prirovnať k mentálnej projekčnej ploche. Keď jednoducho chcete niečo skúmať, musíte si to dostatočne priblížiť. A môžeme urobiť aj iný variant tohto, čo sme si minulé nespomínali, že zase si zoberte slona a králika. Vy máte vedľa seba slona a vedľa neho je králik. A teraz skúste kráčať k tomu slonovi a jednoducho v istom momente existuje bod, v ktorom už králika a celého slona neuvidíte. Že približujete, vlastne potom sa vám ako keby dostane preč z toho detailu a už je to jednoducho príliš veľký. Takže keď sa chcete preorientovať, musíte preostriť. Keď by ste zrazu chceli skúmať toho králika, tak zase sa musíte vzdialiť a tak podobne. Robili sa experimenty s kognitívnymi mapami pre zmenu. To znamená, že to boli experimenty Koslina, Bala a Reisera, kde ukázali probandom najskôr mapku ostrova, na ktorom bolo 6 objektov typu dom a podobne. A mali sa to naučiť tú mapku tak, toho ostrova, aby vedeli prekresliť ten obrázok s toleranciou 6 mm tých jednotlivých objektov a celého toho detailu toho ostrova. Za úlohu potom dostali, keď sa to naučili, mali jednoducho, dostali povedaný objekt z tých 6, mali sa v mysli k nemu premiesniť. Keď to tak, keď už boli v mysli premiesnení, tak mali stlačiť tlačidlo. A takto stále dokola, vždy im nadiktovali objekty a oni vždy, ako keď si vypočuli ten objekt, tak sa k nemu premiestnili v mysli, stlačili tlačidlo takto n-krát. A výsledok bol z týchto experimentov s kognitívnymi mapami takmer dokonale lineárny vzťah času a vzdialenosti. To znamená, že keď človek mal nejaký objekt a mal následne povedať, teda následne identifikovať nejaký iný objekt, ktorý bol vzdialený, tak mu to trvalo dlhší čas. Keď bol kratší, tak mu to trvalo kratší vzťah. Takže opäť analogické operácie, ako by ste očakávali vo fyzickom svete. Dokonca boli na to formulované tzv. Princípy funkčnej ekvivalencie. Finke navrhol funkčnú ekvivalenciu zrakovej predstavivosti a vnímania a formuloval také zákonitosti, že ako to zodpovedá si navzájom. Čiže jeden z tých princípov je, že tie mentálne transformácie predstav
a mentálne presuny medzi nimi zodpovedajú obdobným transformáciám fyzických objektov a vnemov a presunom medzi nimi v tom fyzickom priestore. Alebo priestorové vzťahy prvkov zrakových predstav sú analogické priestorovým vzťahom skutočnosti v skutočnom fyzikálnom priestore. Celkovo takýchto 5 princípov, nejdem s tým poslucháčov záťažovať, ale skrátka, reálne sa psychológovia zaoberajú tou funkčnou ekvivalenciou. Uh-huh. A čo to znamená? Alebo o čom to vypovedá? No, to vypovedá, že v predstavách robíte tie isté operácie, ako robíte fyzicky, že de facto tie predstavy absorbujú my to, čo zažívame fyzicky, že to vlastne premietneme do tých predstav. A neplatí to len pre zrakové predstavy. Robili sa aj experimenty so sluchovými predstavami. Intonsonová, Petersonová s kolegami v 92. robila podobné experimenty s presunmi medzi od hlbokých k vysokým tónom. Čiže napríklad mali probandi povedať, že či pradenie mačky je hlbší tón ako zvuk tikajúcich hodín, čo sú vlastne výškovo blízke zvuky, alebo vyzvánianie telefónu a pradenie mačky, čo sú zase vzdialenejšie. No a zase to bolo analogicky tej zmyslovej realite, že čím to bolo vzdialenejšie, tým to vlastne bolo kratšie a čím to bolo bližšie, tým viacej to ten človek musel vlastne nad tým rozmýšľať a identifikovať to. Ja som minule hovoril o tých experimentoch s nevidovými, tak sú ešte vlastne ďalšie. Kerova v 93. podobne ako Kosling s mapou robil experimenty pre vidomých, tak ona to urobila s hmatovými vstupmi pre nevidomých, že dala im tak, vlastne takú mapku, aby si to mohli ohmatať. A skúmala teda, že či to bude podobné výsledky, že či tie vzdialenejšie objekty budú vlastne dlhšie trvať. Ona došla k obdobným výsledkom. To znamená, že síce reagovali pomalšie nevidomí ako vidomí, čo je asi pochopiteľné, ale rovnaký typ vzťahu tam bolo. Že čím boli tie objekty dlhšie od seba, tým vlastne dlhšie im trvalo, kým sa tam mysli presunuli medzi nimi. A dokonca je to tak, že už sa odtedy robili aj experimenty na funkčných zobrazovacích metodách. Čiže sa im sledovala aktivita kôrových oblastí mozgu. A zistilo sa, že nevidomí majú aktivované neprimárne zrakové kôrové oblasti v mozgu pri týchto úlohách. Aby som to približil poslucháčom, tak keď my sa pozeráme, tak prostredníctvom zrakového nervu nám prichádza príslušný signál do kôrových oblastí vzadu v hlave, takzvanom occipitálnom laloku. A odtiaľ sa tá aktivita toho mozgu šíri. To je najskôr taká akoby primárna oblasť, ktorá keď sa poškodí, tak my potom nevidíme. Napriek tomu, že nám oko funguje, aj zrakový nerv je v poriadku, ale nemá to čo spracovať. No a tá aktivita sa potom šíri vlastne do takých prilahlých oblastí. Tam, kde to prichádza z toho zrakového nervu, to sa volá, že primárna kôrová oblasť zraková. A v tých okolitých sú potom je to spracovávané. No a napriek tomu, že nevidomí nevidia, že tam vlastne ten signál neprichádza, tak to spracovanie pri takýchto úlohách, kde sa robia akoby tie kognitívne mapy a podobne, tak vlastne tieto oblasti sú aktivované. Mm-hmm. Presne. Takže, ako pri tých, ktorí vidia, že tie isté presne. Áno, áno. Uh-huh. Veľmi podobné, ale sú tam skrátka aktivácie týchto oblastí príbuzných. Čo je veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Skrátka, dobre, výsledok týchto experimentov hovorí, že sú jednoducho pri predstavách veľmi podobné zákonitosti ako vo fyzickej realite. Čiže ak je druhý svet, ako sme si ho tu teraz nazvali,
tak je potom priestorový? Je tam priestor? Sú tam priestorové vzťahy? Zaostrujeme? Zoomujeme tam? Mm-hmm. A tí, čo sa narodili nevidomí, tak tí majú smolu, že tam jednoducho nevidia? To sú otázky, ktoré si z toho existujúceho psychologického poznania musíte jednoducho položiť. Ja navrhujem, že by sme si mohli dať takú hudobnú prestávku zase. Mm-hmm. No, som taký rozbehnutý. Tak... Dobre, dáme si, len by som to ešte aj ja pochopil, čiže vy ste tým, to, čo ste si teraz tieto otázky akože kládli, tak to boli vlastne otázky, ktoré by si mali klásť predovšetkým ľudia, ktorí tvrdia, tak som to dobre pochopil, ktorí tvrdia, že na tom druhom svete je to podobné, ako keď snívame, hej, že na základe takejto skúsenosti z reálneho sveta, ktorú si potom prenesieme do predstav. Takže takto nejako funguje predstavovo aj toto na tom druhom svete. A vy ste vlastne teraz vysvetľovali, prečo by to zhruba na tom druhom svete nemohlo takto predstavovo fungovať. Hej? Je to jednoducho evidentne priemet tej našej zmyslovej skúsenosti, ktorý sa tak premieta do tých našich postupov, ktoré my robíme v predstavách. A tým pádom každý, kto vlastne tvrdí, že na tej druhej strane niečo je, že je tu druhá strana, tak by sa mal nad týmto reálne zamysleť, že tak čím tam teda vnívame. Zmyslové vnemy, tie sme si škrtli. Nemáme jednoducho zmyslové orgány. Museli by sme mať úplné analógie zmyslových orgánov, také tie akože duševné. A tak sme zvažovali teda možnosť, že tak dobre, tak však veď predstavy by mohli efektívne nahradiť toto vnímanie. Veď tak je to koniec koncov aj v snoch. No ale pri podrobnejšom skúmaní sa zistí, že tie predstavy vlastne vychádzajú z tej akoby fyzickej skúsenosti. A keď by to malo byť takto, že naozaj vnímame predstavy po smrti, tak skôr či neskôr by to muselo byť tak, že tá zmyslová skúsenosť by musela tak nejako vyprchávať, že tie zákonitosti by tam museli byť zrejme iné. A skúsime si na toto odpovedať zase v tej druhej časti relácie. Ešte to samozrejme idem rozvinúť. Dobre. Ešte s predstavami nekončím. Dobre, takže teraz krátučká hudobná prestávočka a po nej budeme samozrejme pokračovať ďalej. Skôr ako teda ešte pustím hudobnú jednu záležitosť hudobnú, tak chcem povedať, že ak máte otázku, názor, studio@slobodnyvysielac.sk. Tak, príjemný dobrý deň, vážení poslucháči. Pripomínam, že počúvate reláciu o slobode v Slobodnom rádiu. Dnes sa teda bavíme o živote po smrti. To je vlastne také pokračovanie veľkého seriálu, ktorý sme tu rozbehli spolu s pánom doktorom Petrom Marmanom, univerzitným psychológom. Vy môžete klásť otázky, tak ako napríklad urobil Branislav, ktorého mail o chvíľku prečítam na adrese studio@slobodnyvysielac.sk. No a keď som už teda spomínal Braňa, tak ten sa takúto vec pýta. V jednej z minulých relácií padla otázka, aký by bol rozdiel medzi vedomím mladého človeka plného sily a energie a starého človeka, ktorý už má starecké príznaky opotrebovania v prípade, že prechádzajú na druhú stranu. Už dávnejšie Emil Páleš prezentoval myšlienku, že čím je človek starší, tým viac času trávi v stave nevedomia. Nemôže to znamenať, že od určitého veku a stavu vedomia človek trávi stále viac času už jednou nohou na druhej strane bez toho, aby si to uvedomoval? Že by sa už pomaly na prechod pripravoval? Oni aj tie nároky na naplňanie fyzických a hlavne materiálnych potrieb sa vekom postupne zmenšujú. To by mohlo znamenať menšie problémy v odčistci od závislostí, píše Braňo z Bratislavy. A chcel by váš názor na toto počuť. Je to podľa mňa veľmi rozumná myšlienka. Tie vývinové výskumy to vlastne ukazujú. Ja sa k tomu dostanem. Mám to v pláne, takže sa k tomu vyjadrím. Určite to nie je tak, že by sme my, ale to každý vidí, to nemusím byť psychológ, jednoducho starší človek sa tak postupne sťahuje z toho života.
Nie je to tak, že by žijeme naplno a zrazu zomrieme a vybavené. Jednoducho 70-tník, 80-tník úplne inak pracuje so svojou energiou, má úplne iné záujmy, a priority, hodnoty, to všetko sa vlastne mení a prispôsobuje, takže ostanem sa k tomu. Dobre, dobre, takže mail som prečítal a už len dodám, že teda ak by ste mali aj ďalší chuť písať a pýtať sa studiozavinačslobodnyvysielac.sk, prípadne cez našu stránku, číslo si potom povieme trošku neskôr. Dobre, tak môžeme pokračovať ďalej. Čiže sme si povedali, že pri tých predstavách, že oni majú pečatené takú tú ten podklad z toho, z tej fyzickej reality. Áno, aj, áno. Podobné zákonitosti a vlastne koniec koncov aj naše spomienky sú nejaké zážitky z toho fyzického sveta. Keď pracujeme s fantáziou a obrazotvornosťou, tak vlastne tieto skúsenosti my kombinujeme. Čiže je tam nejaký vklad, ktorý je tá otlačka, ktorá je z tej fyzickej reality. Potom nás nemôže prekvapiť, že v tých výpovediach o tom, že čo je teda na tej druhej strane, sa v iných kultúrach dopatrá človek k iným predstavám, k iným tradíciám. My napríklad máme anielov s krídlami a hudobnými nástrojmi. Indovia majú bytosti s viacerými rukami. Číňania majú drakov a rôzne strašne vyzerajúce bytosti a tak podobne. Treba si ujasniť, že to bude určite tak, že ak niekto hovorí, že duchovná bytosť je taká alebo onaká, tak je to len taký prímer, taký obraz. Takéto predstavy sú poskladané vlastne zo spomienok z rôznych takých fragmentov. Zjavne tam pritom hrá úlohu emocionalita. Čiže inými slovami povedané, mohli by sme povedať, že aniel má krídla nie preto, že má nimi lietať. Koniec koncov my v sne vieme lietať aj bez krídiel. Lieta sa emocionalitou v skutočnosti. Je to aj v jazykovej metafore vyjadrené, povznášajúce emócie nás nadnášajú. Ja to volám, že keď to vysvetľujem tak prakticky, ja to volám, že vertikálne pravidlo. Už to overovali rôzne ľudia. Dokonca to funguje aj pri spánkovej paralýze. Jednoducho, keď chcete lietať, tak potrebujete povznášajúce emócie. De facto tie vyššie emócie. A nepotrebujete k tomu krídla, tak ako ani anjel nepotrebuje krídla k tomu, aby lietal. Anjel má nohy nie preto, že chodí. Opäť si môžeme k tomu povedať, že my väčšinu sná ani nevieme, že nohy máme. Za normálnych okolností to z tých výpovedí ľudí vyplýva. Časti snov môžu byť také, že si uvedomujeme svoje nohy. Môžeme mať taký zbytkový, zmyslový zvyk, že sa približujeme nohami a dokonca cítime, ako chodíme po zemi. Ale v skutočnosti sa približujeme alebo vzdialujeme sympatiou, respektíve antipatiou. Ak nás niečo priťahuje a chceme to, tak sa k tomu približujeme. Ak nás niečo odpudzuje, tak sa od toho zase presne vzdialujeme. Taká tá sympatia, antipatia, to sú tie síly, ktoré buď priťahujú alebo vzdialujú. Toto zase pre zmenu volám, že horizontálne pravidlo, že ako sa my pohybujeme. Skrátka, dobre, nepotrebujeme nohy na to, aby sme sa hýbali. V tých snových reportoch vidno, že teda môže mať človek ako pocit, že chodí po zemi a teraz chce vyskočiť, tak sa tak ako odrazí a môže zrazu urobiť veľmi dlhý skok. Ale môžem kľudne aj zostať letieť a vlastne tie nohy... Ja som kedysi plávaval, tak som tak, plávci to tak robia, že tak vystrčia tie nohy tak pred seba a tak trochu rukami pri sebe mávajú a tak sú na hladine nohami dopredu. To som robieval, keď som bol malý v snoch. Nepotrebujeme v snoch nohy. Je to taký zvyk, ktorý máme zo zmyslovej reality. My jednoducho musíme opustiť tie stredoveké predstavy tých anielov, že aniel má krídla.
Aniel má nohy a tak. To sú také poetické obrazy, ktoré sú zo stredoveku. Aniel má krídla, lebo krídla pre nás majú emocionálny význam. Aniel je svetlý, lebo to má pre nás emocionálny význam, že svieti. Ten pocit svetla, čistoty, tých krídel, to je vlastne pre nás fragment, ktorý je z nášho nevedomia vytiahnutý, ktorý sa tak akože poskladá a z toho vznikne taký obraz. Anieli nie sú ani blondiaci. V rukách majú hudobný nástroj, lebo máme celkom konkrétny zážitok tých vibrácií, keď sú pri nás. Indovi sa zjaví had a je to zásadne niečo iné, ako keď sa zjaví had kresťanovi. Jednoducho tam vidno ten kultúrny, to kultúrne pozadie. Pre Inda je had niečo posvetné, pre kresťana, Európana je had naopak niečo, čo je poškvrnené, čo vychádza z tej tradície. Ukazovali sme si to minule na príklade tých živlových bytostí z legend, povedzme vodná víla s rybým chvostom. My si môžeme doplniť obrázok vodníka s ľudskou tvárou. Mal ľudskú tvár, tak, ale na čomu je teda nos s nosnými dierkami, to tam pod vodou dýcha. Alebo má oči a pri kalnej vode v tom rybníku nimi pozerá. To sú skrátka akoby také fragmenty, ktorými to naše nevedomie vychádza v ústrety tomu zážitku, čo prežíva. Všetko obrazné, vložené z predstav, je len vlastne podobenstvo. Obraz je obraz, nie je to originál. Obraz je pomíňajúci v čase, nie je jednoducho večný. No a teraz otázka je, tak ako to teda je? Že je tu teda niečo spoločné pre ľudí, pre všetkých ľudí, nejaký objektívny, dorozumievací, všeobecne záväzný jazyk, prostriedok, že keď to teda nie sú tie predstavy, lebo ja neviem, niekto sa narodil nevidomý od narodenia. Niečo, čo majú všetci ľudia bez rozdielu rásy a kultúry, lebo veď v iných kultúrach máte iné tie zvyky, tam nie sú anjeli, tam sú nesedli niečo iné. Niečo, v čom sú si všetci rovní. No a tým sa dostávame aj vlastne k tomu mysleniu. Pretože je to vlastne myslenie, ktorom sme si my všetci rovní, to bez rozdielu rasy a kultúry. Keď máte matematiku, tak tá matematika, pri matematike je jedno a pri logike, kto je aké rasy, náboženstva, takého alebo onakého pozadia, či už vývinového alebo kultúrneho. Takže asi je nutné očakávať, že v skutočnosti to, čo je to večné, je vlastne, alebo to, kam smerujeme my tam po smrti, bude súvisieť s myslením. A vidno to už vlastne aj pri tých predstavách, pri tých psychologických výskumoch. Opäť si pomôžeme psychológiou. Predstava sa nám môže na prvý pohľad zdať tak, že to je vlastne len taký akoby analógový otlačok tej zmyslovej reality, po prípade nejak modifikovaný našou fantáziou. Ale vlastne psychológovia veľmi rýchle zistili, že tam je niečo myšlienkové za tým. Či už sú to teórie o hypotéze dvojitého kódu, že je analogová časť a symbolická časť, alebo je tam píroková hypotéza, o tom sa psychológovia dodnes vlastne prú, respektíve diskutujú. Treba si ujasniť, že my máme totiž tie predstave zároveň obsiahnuté aj význam. O tom svedčia aj experimenty. Ak sa nám objaví mačka pod stolom, že vidíme predstavu mačky pod stolom, my vieme, že je to mačka. Máme ten pojem mačka k tomu asociovaný a ten stôl k tomu a vieme, že tá mačka je pod stolom. Kdežto v bežnom živote, v takomto fyzickom svete, keď niečo vnímame, môžeme dlho
nevedieť, čo to je. Že jednoducho sa nám tam niečo rýsuje a my nevieme, čo to je. A v tých predstavách je to inak. Tam je ten myšlienkový obsah oveľa užšie prepojený. Ide mi tu akurát vlak, som zistil, že som nezatvoril okno v týchto horúčavách. Tak kľudne. A že nevadí, však on prejde. No. A, ale teraz nerozumiem, čo hovoríte. Že čo, no, že v reálnom svete... To, vysvetlím to na konkrétnych experimentoch. Čiže no. Už v 70. rokoch Reed robil experimenty, že dal vlastne probandom úlohu nejaké také vlastne geometrické obrazy, klasicky vlastne také dva trojuholníky v tvare Davidovej hviezdy, taká klasická Davidova hviezda, im to ukázal, potom si to mali zapamätať a predstaviť. No a v predstave mali odpovedať na otázku, že či tam vidia niekde rovnobežník. Slávne si to predstavte, že teraz nevidíte tú Davidovú hviezdu, viete, ako vyzerá, dva trojuholníky také opačne ponorené do seba. No, to si viem predstaviť. A teraz máte za úlohu zistiť, či je tam nejaký rovnobežník. Teraz mi povedzte, čo je rovnobežník, lebo teraz to zase neviem. No, je to viacuholník, ktoré má nejaké rovnobežné strany. Aha. No tam v strede by mal byť, nie? Tam v strede je, a teraz ale sa ukázalo, že v tých predstavách je to oveľa väčší problém povedať, ako keď to vidíte pred sebou. No isté, hej, lebo ale, si to musím predstaviť celé najskôr. Bol potom akoby ešte lepší experiment na toto s takzvanými dvojznačnými obrazmi, čo robila Chambersová s Reisbergom ešte v 80. a potom 90. rokoch. Mali napríklad takú siluetu hlavy kačky, ktorá zároveň môže vyzerať aj ako zajac, podľa toho, akoby, ako sa na to pozriete. Hej. Bude tam hlava kačky, ktorá hladí doľava, alebo je to naopak zajac, ktorý má ten zobák tej kačky, to sú vlastne jeho uši a on v skutočnosti hladí doprava. Je taký dvojznačný, je to tak naschvál nakreslené, aby tam bolo viacero tých možností. Áno. Alebo máme máte, tieto hlavolami, tých je dosť veľa takýchto. Alebo máte letiaceho vtáka, ktorý z jednej strany môže byť dravý, že letí povedzme zľava doprava a vpravo má takú kratšiu časť, čo je vlastne hlava a vľavo má pre zmenu dlhší chvost. Vtedy, keď tak letí, tak to je dravec. Alebo to isté, keď vidíte, tak keď to letí zase pre zmenu sprava doľava, tak to môže byť vlastne hus, ktorá má dlhý krk a krátky chvost. Mm-hmm. A toto koniec koncov vlastne sa robilo aj so zvieratami. Sa zistilo, že takýto dvojznačný útvar, keď sa im dával, boli vtáky v ohrade, tak oni keď vidia samozrejme dravca, tak vlastne príde tá adekvátna reakcia na to. No a zistilo sa, že ten istý útvar, že to, čo bolo dôležité, že ktorým smerom to púšťate, hej, že či doľava alebo doprava, keď ten istý útvar púšťali s tým dlhým krkom dopredu, tak oni nereagovali, a keď ten istý útvar púšťali opačne s tým krátkým krkom dopredu, tak vtedy ako znervoznili. Čiže aj človek sa na to môže pozrieť a vy keď si to vlastne pozriete a v tých predstavách máte akoby nájsť tú druhú možnosť, kde ste vlastne boli predtým zameraní, tak je to vlastne mimoriadny problém, že to zameranie sa na tú myšlienku, ktorá tam je, preorganizovanie a opustenie tej myšlienky v tej predstave je rapidne náročnejšie. Ako keď to vidím naživo, áno. Ako keď to robíte naživo. A tam práve vidím, že ten vzťah tých predstav tým myslením je oveľa užší ako v tej fyzickej realite. A ešte evidentnejšie je to vlastne pri snívaní. Že kde už to môže byť vyslovene tak, že to môžete kombinovať, že je to tam vlastne my väčšinu snov to vedomie je
vlastne efektívne. Ono väčšinu času funguje tak, že to, čo nemusí akoby nejako špeciálne zobrazovať, to ani nezobrazuje. Vy len viete, že to tam niečo je, ale nemusí to byť tak farbisto vyfarbené, ja to volám, že tapetovanie. Čiže inými slovami povedané, môžete sa pozerať na človeka a rozprávať sa s ním, ale vlastne vy akoby nie ste zameraní na jeho hlavu a ona tam akoby ani není, že len vy viete, že tam, že sa s niekým rozprávate, ale nezameral ste sa na tú tvár. A potom sa vám stane, že sa akože idete pozrieť na tú tvár a vtedy sa tá tvár dotapetuje v úvodzovkách. Mm-hmm. Takýmto spôsobom sa dotapetovávajú celé časti scén, respektíve postav. Určite sa vám stalo, že ste sa s niekým v sne rozprával a ten človek sa vlastne menil za pochodu. Že áno. To bolo taký, veľmi rapidne dokonca. Veľmi rapidne sa pretapetovala vlastne za pochodu, že vy sa s ním rozprávate. Alebo môžete mať dokonca tak, že máte iný myšlienkový význam a inú tú vonkajšiu tapetu, tú predstavovú časť. Že jedna študentka na hodine rozprávala sen, v ktorom sa rozprávala so svojou mamou, ktorá vyzerala ako hroch. Tak som sa tak ako spýtal, že či teda má pocit, že mama vyzerá ako hroch, čo samozrejme, ako keď už je človek hore, tak samozrejme, že vie, že teda mama nevyzerá ako hroch. Ešte som sa spýtal, a to, potom sú také úsmevné historky, teda, že či pri tom rozhovore tá mama otvárala ústa, keď uh-huh. bola ako hroch. Tak predstavte si, že sa s vami hroch rozpráva a teraz otvára pritom tú veľkú hrošiu tlamu. No tak povedala, že teda otvárala pritom ústa. Hej, čiže môže sa to zdať akoby na prvý pohľad tak ako nezmyselný aspekt snov, že niečo iné si myslím a niečo iné vidím. No mne sa zase stáva, viete, že ja sa s niekým začnem rozprávať a tá bytosť sa potom diametrálne zmení na niekoho úplne iného, alebo dokonca nakoniec skončí ako tiež nejaké zviera úplne iné. Ale že najskôr to začalo pri niekom, povedzme, no, pri mame, ale nakoniec to skončí, hej, pri nejakom zvierati. No. To je úplne bežné. No. Skrátka niečo iné viem, ako myšlienkovo, a niečo iné zriem. Áno. No ale takúto skúsenosť my máme aj v bežnej komunikácie, že máte verbálnu časť a neverbálnu časť komunikácie, tie môžu byť úplne v rozpore. Keď poviem napríklad, že no tak Janko, ty si ale dneska múdry. Ja teraz myšlenkovo poviem, že je múdry, ale v skutočnosti som to povedal ironicky, kde som v tej neverbálnej časti hovoril niečo iné, skrátka. Bežne sa to dostáva do rôznych strán a sny nie sú výnimkou. A to je podľa mňa aj kľúčový, dôležitý kľúč pri odpovedi na otázku, že či je niečo na snívaní objektívne, respektíve intersubjektívne. Či to nie je, či to je len celý náš výtvor, alebo je tam aj niečo objektívne, niečo, kde my presahujeme tým svojim vedomím do nejakých iných oblastí. Lebo a toto pre zmenu zase volám, že zlaté pravidlo pri lucidnom snívaní, my by sme si mali byť vedomi, do akej miery je to, čo takto vnímam, premenlivé. Čiže moje vlastné výtvory, ako ja dobre poznám, tie sa predo mnou nemenia. Ak má niečo vôbec nárok na to byť objektívne mimo mňa v tom snívaní, tak potom to bude najskôr to, čo sa subtilne mení, čo tak ako sa pohybuje predo mnou. A to je analogia opäť z bežného života. Ak mi niečo hovoria druhý a ja presne viem, že čo mi hovoria, v úvodzovkách, že viem, čo sa ľuďom často stáva, že počujú iných, ale vlastne tým rozprávajú niečo iné, ale oni si myslia, že veľmi presne vedia, že čo im tí ľudia rozprávajú, ale to vedia to, čo oni vedia, ale nie to, čo hovoria tí druhí. Si len tak rýchlo zaškatulkovali. No tak potom sa nedozvedia nič nové, oni sa dozvedia len to, čo vedia. Práve pri tom, keď tých druhých počúvam a oni hovoria niečo také, čo ešte nechápem,
tak sami práve, že počas toho príhovoru ich často a významne mení to, čo ešte zatiaľ nechápem, že sa mi to najskôr javí ako to, a potom sa to tak ako mení. Takže je veľmi dôležité vlastne vedieť, že či to, čo vlastne práve príjmam v tom rozhovore, je, že či som si už úplne 100% istý, že to je takto a takto, ale to potom sa vystavujem riziku, že to viem v skutočnosti to, čo som sa nič nedozvedel nového, to je len to, čo som už dávno vedel. Alebo teda je to, sa to mení a v tom prípade viem, že niečo spoznávam, čo som ešte vlastne nevedel. A tak toto funguje aj vlastne v snoch, že časť tých obsahov je taká, ktorá sa jednoducho nemení, ktorá je už úplne ustálená, a časť je taká, čo sa veľmi intenzívne mení. Dokonca tam môže byť aj akoby taký prvok, že môžem ja aktívne akoby tým sledovaním toho obsahu snového, keď som pri lucidnom sne, môžem sa na to, čo pred sebou vidím, zamerať. A keď viem, že už len tým zameraním sa to tak ako subtilne mení, tak viem, že to je niečo, čo nemám jednoducho vo vedomí, čo ku mne prichádza vlastne de facto ako niečo, čo si mám uvedomiť ako niečo nové. Uh-huh. Alebo relatívne nové. Uh-huh. A čím je to také ako premenlivejšie, subtilnejšie, stráca sa to a tak podobne, tak to sú práve že tie subtilnejšie veci, tie cennejšie. A takéto, a jedine takéto môžu mať nárok vlastne na to, že to sú vlastne nové veci v prípade, že no skrátka, že to je akoby niečo, čo je mimo mňa, keby tu bola takáto vlastne možnosť. Preto sa treba v tomto aj akoby cvičiť pri tom lucidnom snívaní a vedieť, že to, čo vnímam, že do akej miery to ja ovplyvňujem počas toho vnímania. Doslova do písmena ako vo fyzike, keď niečo pozorujem, tak to vlastne mením. Je tam taký ten faktor neurčitosti, tak to platím vlastne aj v psychológii. No a úplne najpresvedčie, tu vidíte, že ako to teda je, no máme predstavy v snoch, teraz časť z nich je akoby vytapetovaná, dokonca časť z nich sa mení priebežne tá tapeta a dokonca sa stáva, že aj vlastne časť není dotapetovaná a až keď sa na to zameriam, tak sa dotapetuje, že sa to vyplní tými predstavami. No úplne najpresvedčivejšie vlastne to vidno z toho, že vy môžete snívať tak a vidieť, že vlastne vôbec nemáte pri tom predstavy. Ja som to možno už aj spomínal, priznám sa, že si nepamätám v tých 40, toto je 45. relácia, že či som to náhodou nehovoril. No povedzte. Ja. Natrafil som vlastne na človeka, ktorý sníva čisto myšlienkovo. A to napriek tomu, že má bohatú a dobre vyvinutú fantáziu. No, samozrejme si myslel, že tak snívajú všetci a bol vlastne veľmi prekvapený, že to tak nie je. Jednoducho nemá predstavy počas snívania, sníva myšlienkovo. To nerozumiem, sníva, ako je. No, však veď to si treba nechať ako dobre vysvetliť. Ako si to vôbec predstaviť? No. Lebo to je totiž to kľúčové, ak chcete pochopiť spiritualitu, duchovnú realitu, alebo orientálny manasický svet, alebo a tak ďalej. Skrátka, ten koncept toho myšlienkového sveta. Tá osoba mi to vysvetlovala takto a to nasledujúce. Že predstav si, že tu teraz sedíme. Ty si tam, ja som tu, sedíme na stoličkách, je tu teraz stôl, okolo nás je niečo, môžeš sa na to pozrieť, ty vidíš mňa, ja vidím teba, vidíš ten stôl, vidíš tie stoličky a tak ďalej. No a teraz si predstav, že zhasneme. Že to nevidíš. Ale ty naďalej vieš, že ja som tu, ty si tam, že tu vlastne sú stoličky, a tu je stôl a všetky tie detaily ty vlastne vieš.
nevidíš to, tak ako by si videl fyzickými očami, ale ty to ani nepotrebuješ vidieť fyzickými očami, lebo ty to vieš myšlienkou. A toto myšlienkové videnie je v skutočnosti ešte lepšie ako to obyčajné zrakové videnie, respektíve predstavové videnie, lebo vy v tom momente hneď aj viete, že čo presne vidíte a viete všetky tie kauzálne vzťahy medzi tým. No. To, keď vy niečo vidíte, tak vy nemusíte vedieť, keď nepoznáte tú stoličku, tak nemusíte vedieť, že to je stolička a že to je stôl, lebo keď to nepoznáte, tak to neviete. Kdežto pri takomto myšlienkovom zrení, to nazvime, vy to vlastne vidíte myšlienkovo, respektíve zriete myšlienkovo, aby som bol presnejší, lebo tam nemá smysl hovoriť o takom videní, lebo je to príliš metúce. Môžem to porovnať s takou jednou vecou. Neviem, či to teraz bude súvisieť, ale keď ste teraz o tom hovorili, tak iste to mnohí ľudia poznajú. Mne sa to stáva, ale to ani náhodou nie som sám, tých ľudí je veľmi veľa, že či to súvisí, že či hovoríte teraz o tomto, že niekoho stretnete, vy ho vidíte, toho človeka, ale vy myšlienkovo o ňom akoby viete viacej ako len z toho, že ho vidíte. Že? Neviem to celé povedať, ale že niekoho stretnete napríklad prvýkrát a vy o ňom vy akoby vidíte viacej veci do neho, hoci ho len očami vidíte ako nejaký ako normálne vidíte človeka, ale vy do ňoho akoby zrazu myšlienkovo vidíte. Viete proste, že ja neviem, je vám sympatický, nesympatický, dobre na vás plýva, zle. Je to niečo podobné, či to som úplne teraz zlé veci porovnal? No, povedzme, že tak vzdialenie to môže byť ako podobné. Keď vy hovoríte, že v tom sne... Len si treba ujasniť, že vy keď vidíte človeka, tak tam máte vlastne celé spektrum toho, čo vy vnímate v tom prvom dojme, ktorý je mimochodom, to bolo často skúmané, veľmi dôležitý, ten prvý dojem. Človek na ňom akoby tak lípne. Ale tam máte aj vlastne emocionálne veci, máte tam nejaké sympatie, antipatie. Čiže toto nie je to myšlienkové videnie. Môžu vám prísť predstavy, spomienky a tak ďalej, ale tu to hovoríme vyslovene len o tom, že vy viete pri takomto zrení myšlienkovom, tak vy viete, že čo všetko, vy to vidíte vlastne akoby myšlienkami. Vy viete v tých vzťahoch, v tom, čo predstavte si, že keby ste videli fyzicky, no tak musí byť svetlo a vy vidíte, že niekto je pred vami. A pri takomto myšlienkovom zrení, v takomto prípade, tak vy viete, že tam niekto je, vy viete, kto tam je, z čoho sa skladá, čo vám chce povedať a tak ďalej, že vy ho nepotrebujete vidieť, keď to viete. Je to vlastne ešte... Ja chápem teda, že bežný človek túto skúsenosť nemá, alebo si ju ťažko predstavuje, ale no to je ako keď chcete nevidomému vysvetliť, že aké sú farby a tie objekty. Uh-huh. No tak toto je to trošku podobné, ale predsa len to, že niekto myslí, tak do istej miery myslia všetci ľudia, to je jedno z tej psychológie. A čiže nikto nemôže povedať, že nevie, čo je to myšlienka a že čo je to pojem. Aj keď si to tak možno nemá to spárované s týmito slovami, ale čiže môžete sa na túto schopnosť akože u človeka obracať. Čiže túto si treba niekde predstaviť, že ten sen môže dokonca dospieť do takého stavu, že vy vlastne už ani tie predstavy nemáte. A v tých ako náboženských hnutiach sú smery, ktoré vlastne hovoria, že vy keď chcete ísť akoby ďalej k lepšiemu poznaniu, tak vy vlastne sa tých predstav de facto musíte zbaviť a dôjsť k tomu nahliadaniu až tomu myšlienkovému. Čiže lucidné snívanie, takéto bežné, že sa preberiete uprostred sna, alebo vedome prekročíte tú hranicu zaspávania a prejdete ju vedome do sna,
tak to je nejaká taká úroveň, nazvime to, že imaginatívneho zrenia, imaginatívneho vnímania, ale to nie je, je ako jediná možnosť, to nie je záverečná meta. V tých predstavách, evidentne podľa toho psychologického poznania, je niekde vlastne ten myšlienkový obsah. To, čo tam vy vidíte, to si môžete uvedomiť úplne nezávisle. A ten akoby ďalší stupeň je práve o tom, že vy jednoducho prekonáte tie predstavy, vzdáte sa ešte aj tých predstav a už ich ani nemáte, lebo tie predstavy sú v skutočnosti zaťažené tou zmyslovou skúsenosťou. Mm-hmm. A tu by sme si mohli dať, už slúbujem, že som prestal s týraním poslucháčov, a skúsme si teraz dať takú ďalšiu teda hudobnú prestávku a po nej budeme pokračovať už tak trošku filozofickejšie naladený. A toto nebolo filozoficky naladené zatiaľ. Toto bolo také, ťažká prax. To by som povedal, toto boli experimentálne výskumy. Aha, dobre, tak budeme potom po pesničke filozofovať. Keď je to teda dnes o tom vlastne ani len dnes, ale aj v tých minulých dieloch to bolo teda o tom, že čo by tak na tej druhej strane mohlo byť, čo by sme si tam mohli zobrať, často sa tam hovorí o nebe, o nebi a tak, o nebesiach, tak o tom bude vlastne táto pesnička, že Chryzra ju spieva a volá sa, že povedz mi, že ako vyzerá nebo. Tak teraz si zahráme pesničku takúto celkom príznačnú, no a po nej teda budeme pokračovať ďalej. Tak sme sa pomaly, ale isto prehúpli do, vyzerá to tak, že záverečnej polhodinky našej dnešnej relácie, ktorá je o slobode v Slobodnom rádiu a téma je teda život po smrti. Aj keď teda ako pán Marman už naznačil, možno je to príliš marketingový názov, no ale čo už. Tak príjemný dobré popoludne, vážení poslucháči. Ak máte chuť, predsa len sa môžete zapojiť. studio@slobodnyvysielac.sk, to je mailová adresa. Teraz takto hneď tesne po pesničke dáme jeden mail, ktorý nám prišiel od Kristýny a na môj vkus veľmi zaujímavý. Pýta sa takúto vec, skôr teda ju zaujímajú záležitosti okolo snívania. Keď píše, dobrý deň, mám otázku na pána Marmana. Som od narodenia na vozíku a vždy, keď snívam, nikdy v sne nechodím, ale ani nesedím na vozíku. Vždy sedím buď na stoličke, alebo v kresle. A neviem, prečo je to tak. Ak máte chuť, môžete mi na túto otázku odpovedať. Ďakujem. No, zaujímavé. Veď práve, no, toto. Ako je možné, že v sne nikdy nechodí, ale ani nesedí na vozíku? Vždy len na stoličke, alebo v kresle. S tým vozíkom to by som to ako celkom aj chápal, že ten vozík to je také technické zariadenie. S ním je to v snoch trochu ťažšie. To vedomie, keď to má vykonštruovať, tak je zbytočne námahavé. Ono sa snaží byť efektívne. To je jedna vec, taká akoby to vonkajšia. Druhá vec je, ale že... Prečo nechodí? Otázka je, že či napríklad niekedy lietala. Tam by sa dalo povymýšľať otázok, no určite. A to by bolo na dlhšie. Chcel by som ešte dokončiť vlastne to, čo som si predstavzal. Možno by som sa mohol na to, k tomu vrátiť vlastne v úvode tej ďalšej relácie. Dobre. Urobme to takto. Dobre, sedí vec. Tak čiže, poďme filozofovať. My sme si vlastne prešli teda tú senzoriku, motoriku. Tam sme si hovorili, že tam sú tie veľké straty, pamäť, učenie tiež. Emócie, predstavy sme si prechádzali a v podstate sme si zistili, že všade tam sú nejaké silné väzby. Silné väzby na ten zmyslový svet. A pochopiteľne, keď strácame to telo a tú telesnosť, tak to má dopad na tie psychické procesy za tým. Čiže keď by tu bola nejaká druhá strana, tak jednoducho sú tam reálne problémy. Tým sa dostávame, postupne sme sa dostali cez tie predstavy až tým myšlienkám, tým sa dostávame do tej sféry večnosti ducha myšlienok, pretože myšlienky sú najväčší adept na to, čo nás zrejme pretrvá.
asi nie je ani nejaký bezprostredný dôvod na to, aby sme o nejaké myšlienkové poznanie prišli. V myšlienkach totiž to platí, že sú večné, čo je pravda dnes, bude pravda aj zajtra pri dodržaní vstupných podmienok. Dnes si napríklad môžeme prechádzať logické operácie starých Grékov, Sokrata a spol. Stále sú vlastne platné. Aj keď na druhej strane treba povedať, že niečo je už odviaté vetrom. Vieme veľa vecí z histórie, ktoré nám už nie sú moc prínosné. Sú to práve tie, ktoré súvisia nejako s tým fyzickým svetom, ako si užšie, povedzme, technológie, ktoré nevyužívame. Kosenie kosov, mátenie slamy, pradenie. Skrátka, čo už sa onedlho po smrti alebo ešte za našho života stane neaktuálnym, respektíve čo všetko súvisí takto s fyzickou realitou. To myslenie, ako ktoré funguje, teda súvisí s tou fyzickou realitou, ako napríklad funguje spalovací motor, digitálne hodinky, aplikácie v iPhone, reklamy, televízne správy, ale aj spoločnosti, etiketa, také ďalšie veci. Tak to sú vlastne veci, ktoré sa tak akoby menia. Na druhej strane prírodné zákony, alebo respektíve tak zastarávajú, aby sme boli presnejší. Na druhej strane prírodné zákony, na ktorých je založená povedzme fyzika, chémia, tak tie pretrvávajú. Čiže máme, ja neviem, to kosenie kosov, ale tam je niekde obsiahnutý vo vnútri princíp rezania, ktorý sa potom využíva, ja neviem, napríklad dnes v kosačkách. Alebo ten spalovací motor máte, tam platia termodynamické zákony a tie sa vlastne posúvajú a tie má zmysel vedieť, tie sú vlastne večné. Podobne je to v zákonitostiach vývoja života, v biológii, v prírodných vedách, ale aj v spoločenských, psychológia, sociológia, až k humanitným. To všetko spoznávať má určite svoju cenu. No a teraz otázky také filozofické sú, že ak nie je napríklad reinkarnácia, potom je záhadou, aké má bohovia a nevy s nami plány. Prečo napríklad dnes my máme tu plnú priehrš toho poznania, keď boli neandertálci, tak vlastne ten život bol taký jednoduchý. A to už by sme špekulovali. Poďme vlastne k seba identite, čo je akoby také zhrnutie toho, čo sme si doteraz hovorili, lebo to naše ja, to je založené teda na všetkých tých fenoménoch, čo sme my hovorili, na tom, čo my prežívame v našom tele, čo si pamätáme, predstavujeme, cítime, myslíme. Ale ja je tvorené hlavne tými organickými prepojeniami tých psychických procesov. Tak ako je napríklad rozdiel medzi memoratívnym poznaním a prežitým poznaním, no tak je rozdiel, že či máme niečo len ako v myslení, alebo sme to aj prežili emocionalitou a zažili skúsenosťou fyzicky a niečo ako si odmakali, keď to poviem tak v úvodzovkách. Je jednoducho rozdiel, že či je niekto ako pokazený gramofón a opakuje názory iných, lebo si ich len tak namemoroval a nerozmýšľal nad nimi, alebo niekto si to odžil a vie aj povedať na nejaké neočakávané otázky. To je ten rozdiel medzi myšlienkami, názormi a postojmi, čo sme si už aj spomínali. A je tiež rozdiel v smeroch ovplyvňovania týchto dynamík, lebo emocionalita sa ovplyvňuje navzájom s myslením na jednej strane a zrovna tak s fyziológiou na strane druhej, respektíve s vôľou. Ale záleží, že čo akoby dynamizuje, či je to tak z dola hore, že telesné procesy dynamizujú tú emocionalitu, napríklad potrebujem slasť z jedla a bez toho som nahratý. Potom tá emocionalita dynamizuje myslenie a ja budem veľa svojich myšlienok tráviť vymýšľaním toho, ako sa čo najrafinovanejšie najesť. No tak potom je akoby ten smer vlastne tej osobnosti je tak z dola nahor, že od toho telesného smerom k tomu vlastne mysleniu a ja. Ale môže to byť aj naopak, ak svojim myslením tvorím názory, ktoré ma naplňajú. Napríklad v zmysle Frankla, ktorého sme si spomínali minule,
To znamená, že to naplňanie znamená, že mám ku ním emócie, ktoré saturujú tie moje emočné potreby. A aj moje emócie sa mi menia z nižších púdových na také tie vyššie intelektuálne, etické alebo estetické. Sme potom nezávislejší na tej telesnosti. Skrátka, ak je to z dola nahor, tak tá telesnosť ma vlastne dynamizuje cez emocionalitu k mysleniu a ja potom hľadám, že ako by som ošetril tie svoje púdy a inštinkty. Alebo z hora nadol, kde ja nejako aktívne v tom ja myslení si tvorím tie názory, premieniam si tú svoju emocionalitu a mení sa mi v končnom dôsledku aj vlastne tie moje fyziologické potreby, respektíve či to telo mi reorganizuje život alebo nie. A to najlepšie alebo najhoršie na tom, podľa toho, aký máte uhol pohľadu, je, že u bežného človeka sa to mieša do viac či menej šedej reality, že to ide oboma tými smermi. V niečom sme skrátka prikovaní k materii a vlečení životom. Také tie inteligentné zvieratá, také, že sladkosti, sexualita, alkohol a podobne. Kde ten smer je taký z dola nahor. A v niečom sme zase na druhej strane takí malí anieli, ja to poviem poeticky. Dobre. Že máme nejaké vlastne akoby také tie veci, kde si to my sami určujeme a kde sme vlastne takí tie altruistickí. A to zaujímavé na tom je, že to môžeme byť súčasne. A tieto súbory názorov a postojov, ktoré takto máme v sebe, sa potom môžu byť navzájom a vytvárať dizonancie, také tie naše problémy s tou integritou, ktorú sme si už spomínali. No a ja som presvedčený, beriem túto otázku na základe tých svojich osobných skúseností vážne, že človek si po smrti po nejakom čase nemôže nechať tú časť svojej identity, ktorá je viazaná na na telesnosť. No logicky, lebo nebudú zase orgány, ktorými by sa dala uspokojiť tá telesnosť. Že to jednoducho, tak ako tie jednotlivé procesy vlastne sa musia transformovať, že to nakoniec zasiahne celú tú seba identitu na tej druhej strane a vlastne teraz je otázka, že na čo tu teda my žijeme. Ono sa to vlastne hovorí v tých náboženských kruhoch. My sme si to spomínali aj minule pri tej živej vode, v tom živom chlebe, že tam sme si spomínali taký výrok, že otec je duch a chce, aby ho ľudia uctievali v duchu a v pravde. Je taká téza, že človek je vlastne duch, respektíve myšlienková bytosť. Takto bol stvorený Bohom a Bohmi. A potom je tá otázka, že prečo teda, keď bol takto stvorený, sa tu musíme takto my trápiť v tomto fyzickom svete a zažívať takéto bolesti? To je dobrá otázka. Táto mne presne trápi, že prečo by to takto komplikovane celé bolo vymyslené? No, odpoveď je individuácia. Že tak ako vy môžete mať ten prebratý názor, kde vlastne ho máte memoratívny, máte ho len v hlave. Že to není v skutočnosti váš názor, ale to je len akoby názor, ktorý si, tá myšlienka, ktorú si pamätáte. No tak vašim názorom sa to stane až tedy, keď si to odžijete, keď si to odrobíte, precítite, odžijete vo fyzickej realite, preskúšate, vtedy je to niečo, kde došlo vlastne k tomu spojeniu, že tá myšlienka sa spojila s emocionalitou, s nejakou zmyslovou skúsenosťou, s vôľou a vtedy je to vaša myšlienka, lebo je to už váš názor alebo postoj, lebo ste si to odžili. To je to nové, čo predtým nebolo. Čiže ako duch, respektíve nejaká taká myšlienková matrica, vlastne neviem, monáda, ako to nazýval Leibniz. Keď my vlastne vidíme ako cez tú monádu, keby sme to v tom Leibnizovom výpade hovorili, tak
vlastne to, my sme síce akoby ako duch, ako myšlienkové bytosti, ale vlastne nejedinečný, že nás mysleli bohovia, vytvorili, ale až tým preduševnením, tým spojením s tou emocionalitou, s dušou, až tedy sa staneme vlastne individualitou, ktorá má tú svoju myšlienku zároveň odžitú. Lebo ako sme si hovorili už veľakrát, je to naša emocionalita, ktorá nás individuje. Až nami prežitá myšlienka je naozaj naša. Ale otázka je tam, viete, toto, že keď už teda filozofujeme, tak potom ja si filozoficky kladiem otázku, že a prečo by nás teda, ako tie myšlienkové bytosti, stvorili takto ako v úvode nedokonalých a museli by sme sa potom cez tú fyzickú skúsenosť, teda cez život na Zemi, akože niektorým veciam naučiť, a to presne rozumiem, čo hovoríte, že cez osobné skúsenosti prežité potom pochopiť v hĺbke. Že aký by to malo zmysel, že by nás teda takto nedokonalých stvorili a my by sme sa museli individuovať a teda zdokonaľovať tu v tomto svete normálnom. Prečo by nás neurobili hneď vedomými všetkých týchto záležitostí? Rozumiete? Prečo by sme... Rozumiem. No, veď to sa potom dostávame k tomu rozdielu medzi duchom, dušou a telom. Že duch je teda stvorený a dokonalý, ale nenaplnený, neindividuovaný. Akoby taký len taká šablona myšlienková. A duša je na začiatku vlastne nevyžitá, nedokonalá. V tom spojení ducha a duše v tom telesnom svete sa dochádza akoby k tomu prežitiu tej duše, že ona sa zdokonaluje a zároveň sa tým spája s tým duchom. A vzniká oduševnený duch alebo preduchovnená duša. Na to, ako si to vezmete, skrátka to spojenie medzi tým ženichom a tou nevestou. Nejaká taká tá mystická svadba. Čiže v tomto niekde by som to hľadal. A keď to chcem povedať tak ako vonkaškovo, tak by som hovoril, že život je vlastne taká investícia, že závisí to, čo vy investujete svoje emócie. Či teda do matérie, alebo do toho, do myšlienky, do ducha. Veľa je dnes založeného vyslovene na fyzických skutočnostiach. Atraktivita, už len takého, že máme predstavu nášho ja, ktorá sa zakladá na obraze v zrkadle, na našom fyzickom vzhľade, lebo tá identita založená na bohatstve, drahom aute a dome, alebo na prežívanie dráždivých telesných slastí, módy tohto sveta, skrátka také tie pomíňajúce veci zážitkové, kde vlastne nie je taký ten hlbší význam. A do toho môžete investovať tie emócie, ale musíte rátať s tým, že s touto pomíňavosťou, keď teda bude život váš končiť, tak sa pominú aj tie vaše emócie, ktoré sú na ňu naviazané. V takom prípade vlastne z tej duše, ktorá tu, keď to poviem v tom kresťanskom obraze, ktorá tu takto akoby žila v tých slastiach tohto sveta, tak ona vlastne tu umiera a do neba nemôže ísť k tomu duchu, iba tá časť duše, ktorá je vlastne neviazaná na to telesné. A tá časť, ktorá tu takto uviazla, tá sa potom ani nemôže premietnúť do tej našej večnej identity. A na druhej strane si treba uvedomiť, že žiť v ilúzii, v nejakej utopii, že žijem len v nejakých myšlienkach a nejaký súvis to nemá s týmto svetom, je rovnaká strata. Ak sa nestaram o tento svet a žijem si v utopických predstavách, ktoré nemajú spojenie s touto realitou, potom je to rovnako premárnená šanca, lebo som tu žil, ale žil som vlastne v tomto svete zbytočne, lebo som ho nepotreboval. Tento svet nám má dávať podnety. Tento svet sa máme snažiť pretvárať k lepšiemu, nejakému obrazu ducha. Takže keď si to tak ako by zrekapitulujeme, tak nie je to tak, že zomrieme a len prídeme o telo a všetko je inak také isté. Mnoho vecí je neodlučne naviazaných na fyzický svet.
sledujeme telesné procesy a na ne nadväzné psychické procesy a máme kľúč, čo sa jednoducho musí diať po smrti bez ohľadu na náboženstvo. Len vyplýva to z posledkov toho vedeckého poznania, aj keď teda upozorním posluchačov, že veľmi netradične aplikovaného. Všimnime si, že sme, ako sme tu o tom uvažovali, nezávislí na náboženstve. Tu keď sme si hovorili tie príklady, tak vlastne sme si ich tak len akoby doplnkovo hovorili opäť. Držíme sa my naše línie a vychádzame teda z vedy. Všetko naviazané na fyzický svet musí postupne odumierať. No, telo, zmyslové vnímanie, budová vôľa, také tie pamäťové veci, musí dochádzať k odchádzaniu tých naučených reflexívnych mechanizmov viazaných na zmyslový svet. Emocionalita, také tie nižšie emócie, opäť naviazané na slasť, musí odchádzať. Predstavy sa musia transformovať, postupne sa musia zabúdať a odsúvať fyzicky sítené myšlienky, také, ktoré sú vlastne z pohľadu toho pletovania v čase nepotrebné. No a mení sa identita. Odburáva sa vlastne tá časť identity, ktorá je viazaná na fyzický svet. Asi takto by sme povedali, že to z toho vyplýva. Ale mimochodom, čo je na tom zaujímavé, je, že to isté sa vlastne deje aj vo vývine počas života. To je na tom to čarovné, aby sme odpovedali aj na tú otázku, ktorú sme mali položenú. No, totiž to rovnaké charakteristiky, ako sme si tu popísali, vlastne vidíme aj počas vývinu. Snáď okrem pamäti, kde sa prestávame učiť teda nové veci a zafixuje sa status quo aj smerom k starobe. Ja to volám tak, že to je také postupné balenie kufrov. Že my nezomierame tak, že si užívame život do posledného dňa a zrazu zomrieme. S prehlásením sme prichystaní na smrť. My sa na to dlhé roky pripravujeme. No, ak to nie je nejaká nehoda alebo niečo podobné, lebo aj no, také samozrejme, býva. Ale samozrejme. Keď myslíme tie štandardné, tak áno. Tak. Hovoríme o takom dlhom prežití života, naozaj do staroby. To má takú postupnosť, že vy vlastne prejdete tú mladosť, seba uvedomíte sa, nejako sa zaradíte do toho sveta, pochopíte v lepšom prípade takú tú, že na čo tu ste, nejak v zmysle toho frankovskom, ten zmysel toho vášho života individuálny, no, robíte to. Potom prichádza vlastne obdobie tej generativity, už akože v tom strednom veku, kde postupne chcete zanechať aj nejaké plody, predať to na tie ďalšie generácie. Postupne v istom momente, neviem, okolo 50-ky, sa začne už také postupné jemné sťahovanie sa z toho okrešie sveta. Už viete, že to vy všetko nedáte a že už tu nebudete večne a že už musia aj iní prevziať štafetu. Potom niekedy okolo 60-ky už vlastne príde takéto bilancovanie, kedy vy začnete tak celkom prirodzene si spomínať na ten život, bilancovať ho, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, čo bolo dobre, čo nebolo dobre. Ešte sa snažíte poopravovať nejaké veci. Mnoho tých starých ľudí potom vlastne začne žiť taký ten náboženský život. To spomínanie je čoraz výraznejšie, až v istom momente sa tak akože naozaj človek začne sťahovať zo sveta až takým spôsobom, že prestane sledovať, čo sa tam vonku deje. To vidíte, máte ľudí, ktorí povedzme, každý deň čítajú noviny a pozerajú správy a jedného dňa prestanú. Až vlastne tak akože postupne rezignujú a môže sa stať vlastne, že ten starý človek už potom si vyslovene želá zomrieť. A toto je také akoby to postupné balenie tých kufrov. A toto sa vlastne deje, to čo sme si my tu tak povedali, že by vyplývalo z toho poznania, tak to sa vlastne deje počas toho vývinu, že tie zmyslové už nie sú také dôležité, emocionalita, ktorá je tým vyvolávaná, už nie je taká dôležitá. Predstavy, to sa všetko tak transformuje, už človek nevymýšľa nové veci a tak ďalej. A odchádza akoby to všetko spojené s tým fyzickým postupne odchádza, už je to len také prežívanie. A
Môžeme si dokonca urobiť taký test priebežný, hlavne nech si vlastne poslucháči urobia, že tieto veci by sme si totiž to mali robiť tak či onak, kvôli teda životnej spokojnosti na konci života, respektíve pocitu plnosti prežívania života, prežitia života v zmysle, ja neviem, Ericksonovej teórie, my si ešte určite spomenieme. Môžeme si položiť otázky, že čo z našich emócií nie je vyvolávané fyzickými podnetmi a hľadaním slasti? Aké máme myšlienky, ktoré môžu pretrvať čas, najlepšie také ako veky? Čo by sa s našim životom stalo, keby sme zo dňa na deň zostarli, alebo prišli o nohu, ochrnuli, stratili zrak? Keby sme prišli o prácu, postavenie, bohatstvo, moc? A takéto podobné otázky sú vlastne tie rekapitulačné, ktoré keď si položíme, tak vlastne nám priebežne môžu hovoriť, že ako na tom sme, ako sme pripravení vlastne zomrieť. Memento mori, ako sa hovorí. Karteziánske. My nemusíme totiž to čakať, kým sa to stane. My by sme sa na to mali priebežne pripravovať. Ono totiž to nie je vôbec otázka, či sa to stane, ale kedy sa to stane. A de facto to správne ocenenie tých darov života vieme urobiť až vtedy, keď o ne prídeme. Keď a prísť môžeme buď ako násilím zvonku, alebo tým, že sa ich akoby vnútorne vzdáme, ale vtedy vlastne my uvidíme pravú hodnotu tých darov života. My sa musíme vedieť vzdať toho hmotného, jednoducho do hrobu si to nezoberieme. Takže toto sú nejaké také tie otázky, ktoré my sme si mali klásť. Mm-hmm. A keď teda nájdem na tie otázky akoby odpovede a čím ich je viacej, tak to znamená, že som akoby pripravenejší. Inými slovami, že nebude človek nejak ťažko sa s týmto svetom v starobe lúčiť, hej? Lebo sú ľudia starší, ktorí majú veľký problém, hej, s tým, že na staré kolená sú strašne nešťastní z toho, že ich život je tam, kde je, že v závere a nevedia sa s tým zmieriť, čiže... Presne tak. My si to budeme aj tak nejako hovoriť v jednej z tých ďalších relácií nasledujúcich, neviem ešte presne kedy, takú tú vývinovú cestu. Samozrejme je niečo iné, keď máme mladého človeka, ktorý Tieto otázky rozhodne nie sú také nástojčivé a má iné úlohy. Ale už taký človek vlastne niekde po 30-tke, ale hlavne po 40-tke si tieto otázky musí klásť, lebo keď si ich nebude klásť, tak na konci života by to mohol ľutovať. Tým sme sa tak šťastí aj dopracovali k tomu, že čo tam potom po tej smrti je. Samozrejme, ja som sa to snažil držať tak čo najdlhšie, vlastne tak akoby nepredpojate, že zvažovať to z rôznych možností. Asi teda nie je vlastne poslucháčom asi je jasné, že ja sa skôr prikláňam k tomu, že tam po tej smrti niečo je. Čo tam je, ako to vyzerá, sme si... A či tam je iný svet, sme si tak z časti už naznačili, tak na hrubo povedzme dnes. Je tu otázka, či sa o tom môžem dozvedieť niečo už počas života. To je samozrejme otázka, ani nie je tak intelektuálna ako konkrétnych vlastne schopností, ktoré človek má. Ja som tak nad tým vlastne rozmýšľal. Dospel som k tomu, že by som možno mohol urobiť takú tak pokusne vlastne, že by som urobil také nejaké víkendové možno stretnutie s ľuďmi, ktorí by mali záujem. Tak ak to nevadí, tak možno by som na budúce o tom trošku porozprával, ale fakt len jemne nechcem, aby to bola nejaká reklama v tých reláciách. Uh-huh. Dneska to len spomínam, že podľa toho záujmu tých ľudí, ak by mali záujem, tak by som vedel niečo zorganizovať. A že by sme to tuto u nás v klube zorganizovali, či kde? Nie, to by bolo určite viacdňové a niekde v prírode. Uh-huh. Takže na mojej stránke Marman.sk prekvapivo by som to niekedy v blízkom čase k tomu niečo uverejnil.
dobre. Toľko asi a to, dnes k tomu. Tak, a to ešte spomenieme teda aj v tej ďalšej relácii. Dobre, no, budeme musieť končiť, už ma to mrzí, lebo ja ešte tam mám niekoľko otázok po tomto všetkom, čo ste povedali, však to si môžeme potom preniesť do ďalšej relácii, lebo... Mohli by ste mi ich možno poslať a možno ďalšie by sme si začali tým, že tam jedna nám zostala nezodpovedná s tým vozíkom. Inak napísala pani poslucháčka, že nelieta. Musí vyskúšať môj recept na lietanie, tak uvidíme. Poznášajúce myšlienky. Nie, emócie. Poznášajúce emócie, tak a potom začne lietanie. A recept na chodenie v snoh nemáte pre takúto pani posluchačku, čo je na vozíku? Neviem, na čo by jej to bolo. Takže... Radšej si zalietať, presne tak, ako chodiť vo snoch. Dobre, no ďakujeme veľmi pekne na dnes a ja teda tie svoje otázky si nejako posuniem potom možno do tej ďalšej relácie, ktorú budeme mať teda o týždeň v tradičnom čase v nedeľu od 14. hodiny. Na dnes je to teda evidentne už všetko, lebo už ani kvôli času nemôžeme ďalej pokračovať, takže ďakujem vám veľmi pekne, pán Barman. Ja ďakujem posluchačom, že som ich zase chvíľku príznil v tomto peknom nedeľnom popoludni, tak dúfam, že mi to prepáčia. Tak, ale už potom budeme musieť aj do takých vecí zájsť, akože napríklad to by ma tak zaujímalo, lebo toto som nepočul prvýkrát samozrejme, čo ste dnes hovorili o tom, že jednoducho sme tu na to, aby sme sa niečo naučili, len toto mne potom ale z toho vychádza, že potom by to bez reinkarnácie nešlo, lebo máte situácie, že ja neviem, že zomrie dieťa dvojmesačné alebo dvojdňové a ono sa evidentne, tá duša sa nič nemohla naučiť. Proste, čiže čo v takomto prípade? No ale kresťanstvo, to klasické, ktoré my tu máme, nejaké formy reinkarnácie nepripúšťa, len teda hovorí, že takéto dieťa ide automaticky do neba. Len ak platí to, čo ste vypovedali, tak takéto dieťa, takáto duša by išla do toho neba absolútne nevedomá, teda by nič nevedela, nič by sa, lebo sa nemohla za tú krátku dobu nič naučiť. Tak toto by možno bola taká zaujímavá vec možno aj do budúcich relácií, že ako to teda vlastne je. A ak platí to, čo ste dneska povedali, tak potom by z toho vychádzalo nutne, že reinkarnácia, inak to nevidím. No s tou reinkarnáciou tiež to není jednoduchá odpoveď, že keď sa dieťa nenarodí, že zomrie ešte pred narodením. Čiže tu tá otázka, aj keď by zrovna bola reinkarnácia. Možno by sme si mohli dať takú reláciu niekedy, by sme si tak pofilozofovali nezávisle, lebo však ja sa snažím nejako čerpať z tej psychológie na toto, určite vám odpoveď psychológia, taká tá hlavnoprúdová nedá. Ale ja na to samozrejme nejaký názor mám. To nemusí byť len o reinkarnácii, ale keby sme sa, naozaj, ja tam vidím dlhodobo ako taký zásadný problém napríklad kresťanstva, ktoré hovorí jasne, že o tom, že človek je tu na zemi preto, aby sa niečo naučil, aby robil dobré skutky a tak ďalej, ale čo s dušou, ktorá zomrela príliš skoro na to, aby toto všetko mohla urobiť, to tak jasné, odbije sa to argumentom, tak tá ide rovno do neba, no ale tak potom ako, tak potom... Ja neviem, tak potom žena, ktorá ide na interrupciu a zabila si dieťa, tak a to dieťa ide rovno do neba, no tak by mala byť odmenená, nie? Lebo však ho rovno poslala do neba. To sú potom také rôzne otázky, závažné, nad ktorými ja by som si možno do budúcna s vami rád pofilozofoval. Ak budem vedieť odpovedať. No, ja si myslím, že možno. Určite. Dobre, tak sa majte na dnes veľmi pekne. Lúčim sa s vami, do počutia. Do počutia. Pán doktor Peter Marman, univerzitný psychológ a Boris Koroni sa s vami lúčia. Majte sa pekne. Táto relácia bola vyrobená vďaka vašim dobrovoľným príspevkom. Ďakujeme za vašu podporu. Počúvate Slobodný vysielač.